Takže čus, dneska vám ukážem, ako si spraviť vlastné logo. Tak zapnete si Google. No to je jedno, že či máte Mozilla alebo čo. Napíšete si do Google pixlr.cz, tak nejak. Dajte si prvé. A tu máte hociak také somariny. Vy si dáte Pixel Editor. Dáte si vytvoriť, no nebudem pokračovať. Dám si OK. A teraz máte to, ako vidíte, dáte si teraz toto. Dáte si toto. Potom stiesnete toto a tu si môžete vybrať hociakú farbu, čo ja viem, asi dám takú. A teraz musíte pretiahnuť, no. Dám si druhú farbu, napríklad čiernu, tak. Pretiahneme. To je škaredé. To je jedno, môžete si hociaké farby tu zmiešať. To je pekné. Potom dajte toto Ačko, tu napíšete, čo chcete. Počkajte. Keď tu dáte to Ačko, normálne stisknete na obraz a napíšete. Si dám môj. Tak tu máte farbu, čo ja viem, si dám takú červenú. Dám si úplne čiernu. Tak. Tu si dáte veľkosť. Tak. Si zarovnáme. OK. Potom už máte svoje logo. Potom tu dáte, kliknete pravým tlačítkom. Dáte tu Layer Style, no tak. A vidíte, tu už máme také, ja si dám také. Creeper máme SK. Tak. Si to môžete ponastavovať. Tak OK. Potom dáte tu File, Save. OK. A napríklad uložiť. Áno, máme to. Teraz si na tu a máme to sem. Vidíte? To je z dnešnej ukážky z návodu všetko.